prečo by si mal byť tak disciplinovaný, že to ľudí okolo teba zneistí a ako to reálne dosiahnuť? Poďme si to rozobrať krok po kroku. Krok 1. Pochop, čo disciplína naozaj znamená. Väčšina ľudí si myslí, že disciplína je o tom byť tvrdý, bez emócií a makať non-stop. Ale v skutočnosti je disciplína oveľa jednoduchšia. Je to schopnosť spraviť to, čo treba, aj keď sa ti nechce. Nie preto, že si motivovaný, ale preto, že si sa tak rozhodol. Čím častejšie konáš podľa rozhodnutia, nie podľa nálady, tým silnejší budeš. Krok 2. Nastav si štandardy, nie nálady. Nerob rozhodnutia na základe toho, ako sa práve cítiš. Nastav si pravidlá, systémy, rutiny. Napríklad, vstávam o 6, nech sa deje čokoľvek. Trénujem 3-krát do týždňa bez výhovoriek. Denne čítam aj keď len na 15 minút. Disciplína sa stáva ľahšou, keď o veciach už nerozhoduješ, iba ich vykonáš. Krok 3. Pochop, aký vplyv má disciplína na tvoje okolie. Keď si dôsledný, sústredený a vytrvalý, ľudia si to všimnú. Niektorí ťa budú obdivovať, iní sa ti začnú vyhýbať. A niektorí sa budú cítiť ohrození. Prečo? Pretože tvoja disciplína im pripomína ich vlastné výhovorky. Krok 4. Buduj disciplínu ako sval. Disciplína nie je niečo, s čím sa narodíš. Buduje sa. Začni malými vecami. Pustil si posteľ každé ráno. Príď vždy na čas. Dodrž sľuby, ktoré dáš sám sebe. Každý takýto krok posilňuje tvoju identitu. Som človek, ktorý robí, čo si povie, že urobí. A práve to z teba časom spraví niekoho, koho nezastaví takmer nič. Krok 5. Využij nudu a opakovanie ako výhodu. Väčšina ľudí končí, keď sa začne nudiť. Profesionáli nie. Tí ovládajú opakovanie. Vedia, že práve monotónnosť buduje výnimočnosť. Ak chceš byť naozaj disciplinovaný, nauč sa milovať proces, nielen výsledky. Na záver by som ti chcel už len pripomenúť, disciplína ti život nezjednoduší, ale spraví z teba silnejšieho človeka. A tá sila ťa oddelí od 99% ľudí. Ak chceš pochopiť, čo je brutálna disciplína v praxi, odporúčam ti jednu knihu. A to Can't Hurt Me od Davida Gogginsa. Je to jeden z najtvrdších ľudí na svete a jeho príbeh ti ukáže, čo všetko je možné, keď ovládneš svoju myseľ.